Kúpil som dom, kde bývame ja, moja priateľka a 4 spolubývajúci. Pani, ktorá nám ho ukazovala, nám ukázala všetky izby vrátane kúpeľne, ktorá tam už nie je. Presne si pamätám, ako vyzerala. Zelené dlaždice na spodnej polovici steny, svetlejšia modrá maľovka na hornej polovici. Pekná vaňa, umývadlo a toaleta, ako aj svetlo pri vchode na oboch stranách kúpeľne. Teraz prichádza tá zvláštna časť. Dnes sme sem prišli a otvoril som dvere do kúpeľne, pretože cesta do domu od nášho starého bydliska trvala niekoľko hodín. Išiel som do kúpeľne presne tou istou cestou. Otvoril som dvere a nebola tam. Bola to špajza, biele steny s drevenou podlahou a béžovými prázdnymi policami. Bolo to pre mňa očividne veľmi divné, tak som sa opýtal svojich kamarátov a priateľky a povedali, že tam kúpeľňa nebola a ani nie je. Opísal som im, ako vyzerala, no oni si pomysleli, že som si to možno pomýlil s druhou kúpeľňou. Ale tá vyzerala úplne inak.